zelené Judsky v rajské zahradě. A ještě bych chtěla povedat, že je moja konkrétna zahrada, která naozaj konkrétně existuje. To nie je všetko, ale jsou vypísané zahrady, existují na zajačej dolině. Tak nemá plod, ale má plod. A cez plod sa dá aj pozerať, cez plod sa dá pozrieť sa von smerom k ľuďom. Sú tam dvere, sú tam priečky, cez ktoré môžem sa pozrieť von. Ale časť tohoto plota je obvinutá brečtanom, čiže zase je nepriepustná. Je to taká určitá ochrana, na jednej časti sú vysadené tuje a orgán, ktoré tiež tvorí takú nepriepustnú úštinu. Potom ďalšia časť je obvinené hrozno. Človek usilňuje spôsobom krotiť, strihať a to ušlachtilé tiež ešte zušlachtiť rezom, vyvezovaním a pri zahrade seba aj vôbec je neustále. Neustále veľa práce, neustále tam niečo kvitne, neustále tam niečo vedie. Ja so svojím životom si myslím, že som sa dostala práve do bodu takej neskoro septembrovej, oktobrovej záhrady, kedy už všetko žltne, listy červené, posledné rože ešte kvitnú a horia tam viac menej už chryzantémy, ktoré sú pre mňa kvetmi jesene a začínajúceho srieňa. Už začínajú mly a tie tento obraz nežne zahlievajú, takže všetko ľahšie prijať. Ja žijem také partnerské vzťahy, ktoré nie sú zaručené ničím, ani papierom, ani prísahami, ani žiadnymi, tak by som povedala, svetskými záväzkami, domami alebo nejakými majetkami. Sú to vzťahy, ktoré sú výlučne na základe dobrovoľného zväzku do ľudí, ktorí si majú niečo povedať, ktorí navzájom sebe niečo cítia. Nie je to ľahké týmto spôsobom, nie je to o nič ľahšie ako tie iné zväzky, ja ich neodsudzujem, len hovorím o tom svojom. Možno je to ešte väčšia zodpovednosť voči sebe, aj voči partnerovi, nakoľko je to veľmi krehké puto, ktoré je postavené len a len na tom, čo pociťujeme a vnímame. Fascinujú záhrady, mám takú veľmi peknú knihu, ktoré sú vyobrazené rôzne záhrady. To je skutočne úžasné, je tam taký obrázok modelu tepskej záhrady spred 3000 rokov. Sú tam modely arabských záhrad, je tam model egyptskej záhrady, je to pohľad z hora. Je to veľmi zaujímavé, koľko to vyzerá, koľko to nakreslilo dieťa, tam neexistuje žiadna perspektíva. Fascinovali ma, veľmi ma fascinovali záhrady, teda atria v Pompejach, to bude také naozaj nezavreté priestory, ale bolo tam všetko, bol tam malý strom, boli tam vtáci, kvety a samozrejme nádherné stavby k tomu. Potom Hortus Conclusus, uzavretá záhrada kresťanská s Máriou a s jednorožcom, alebo s Máriou a s malým jezuletkom. Rôzne nádherné strihané francúzske záhrady alebo voľné anglické záhrady. No samozrejme, tá záhrada, ktorej si myslím, že sme vyhnaní, záhrada rajská. Stále sa bojíme, že sa na nej už nikdy nevrátime, ale možno je v našich silách si takú malinkú rajskú záhradu, malinkú, teraz to slovo som nedobre použila, nie že malinkú, ale takú svoju vlastnú, čiže malú rajskú záhradu, možno môžeme vytvoriť aj vo svojom srdci, kde si tam postavíme niekoľko ľudí, ktorých ľúbime, niekoľko priateľov, ktorých si vážime, rodinu, príbuzných, takisto všetkých ostatných ľudí, ktorí si viac menej k sebe pripúšťame bližšie a spoznávame ich. Takže taká rajská záhrada s ľuďmi, ktorých má človek rád, myslím, že to by nebolo zlé. A to sa dá možno aj vytvoriť.